herec veľkých úloh. Za všetko a za všetkých som tu zodpovedný ja. Významný pedagóg. Som stelesnená nevinnosť. A majster prednesu. Hľadielo toľkých dní zničené v jednom dni. Viliam Záborský. To boli ľudia, ktorí v tom čase dokázali na televíznu obrazovku priniesť diela svetovej dramatickej spisby a svetovej literatúry. V hereckých legendách s Emilom Horvátom. V nedeľu popoludní na Dvojke.